Takto vyzerá letná atmosféra na zlatistom pobreží tesne predtým, ako deň spustí žalúzie. More si hudie to svoje a niektoré pieskové artefakty dňa len láskavo obmýva. Pozri sa na more. A pozri sa, Sagrada. La obra maestra de Antoni Gaudí. A vnútri ten jeho svet, symboliky v najširšom zmysle slova. A svetiel. Tisícok svetielok. O Gaudí v Barcelone letnej dovolenke, aj tej v Turecku, je najbližší newsletter. Odber cez link španielsky _vtáčik.sk /novinky.